Ľudia, máme tu ďalší unboxing a ideme na to. Zabalené to je dobré, je to Spirolandie. Výplne tu je, dáme to takto. Nejde to. Takže môžeme začať napríklad. Máme kartičku. Môžete vidieť. Takto odďalím. Máme tu ako prvé dve zapálne šňúry. Takže ako dobré. Potom tu máme jeden pirátik, 100 kusov. Je po hodke. Dumbum pirátiky, 50 kusov balíku. Máme nejaké kalašníkov. Také praskatka, 12 kusov. Tu máme megatresky, super lahúčke, ty kokos. 50 kusov balíku. Tu máme fontány, explosive fontánky, 3 kusy. 3 minúty by to malo praskať, tak som zvedavý, je to opäť tiež také malinké, ľahké. To môžeme. Thunderflower single shoty. 6 kusov balíku. 20 mm. Môžeme začať. Ďalšie Dumbum pirátiky. Znova 50 kusov. Môžeme začať. Dymovnička na dymáček. 3 minúty by mala horeť biely dym. Takže som tiež zvedavý na tom. Máme explosive jednotky, tie sú dobré petardy. 40 kusov balíku. Dumbum Nano. Ten balík tiež 40 kusov. Potom tu máme ďalšie explosive jednotky. Tiež 40 kusov. Nečakané. Potom tu máme Dumbum Micro, 20 kusov balíku. Tu vidím, že ďalšie tu sú Dumbum Micra. Potom tu máme Dumbum P jednotky. Tie majú asi, môžeme pozrieť koľko. Jedna. No, tu máte 13,2 na 20 kusov. No tu máme koľko, 4 krát Dumbum minička, 0,45 gramov sa mi zdá, alebo 49, 24 kusov balíku. Tu máme 2 krát Scream, tie sú také pišťalky, 10 kusov balíku, mega dobrá vec. 2 krát Meteore, 12 kusov balíku. Vezmeme Dumbum Midrčka, 1 gram zlože, to sú green. 20 kusov balíku, tie už sú veľké. Môžeme zobrať Dumbum single shoty. Čo si trochu vlastne cítim? Radi, je už u nás tu, dobre, 2 krát Dumbum single shotky, 20 mm, 10 kusov, 2 balíky, 1 XXL Thunder, 4 kusy, 30 mm, to máme tiež 2 krát, bo za dobrú cenu sú a dáme si to na kopu. To tu máte už na kope, hej. Vidíte, toto už je takto fajné. A čau, čau.